Ahojte priatelia, kanál Amelec vás víta u ďalšieho videa. Dnes sa konečne dozvieme, aký výkon vlastne dosahuje Husqvarna 572, ktorú mi poslal Ladislav. Táto pila je po úprave, čiže upravoval sa valec, piest, prepúšťacie kanály, výfukové sacie kanály. No a tým sa navýšil výkon. Husqvarnu mi poslal Ladislav, ktorý sa venuje týmto úpravám ako hobby. No a kontakt na Ladislava nájdete dole v popise pod videom. Dnes budem porovnávať len akceleráciu a rýchlosť v reze. V minulom videu som porovnával tieto píly trošku podrobnejšie a mal som tam ešte k dispozícii aj štýl 462. Takže ak vás to zaujíma a video ste nevideli, môžete si ho pozrieť v tomto odkaze. Dnes samozrejme urobím percentuálne porovnanie tiež, no a porovnám ho s tými výsledkami z minulého videa. No a tam sa dozvieme, o koľko sa v podstate navýšil výkon Husqvarny 572. Štýl 500 má výkon 5 kW, Husqvarna v originálnom stave má výkon 4,3 kW. Spomeniem, že Husqvarna bola v minulom teste pomalšia o 12,8% od najrýchlejšieho času, ktorý dosiahol štýl 500i. No a to zodpovedá v podstate aj tomu výkonu, ktorý udáva výrobca. Na oboch testovaných pílach budem používať rovnakú lištu a rovnakú reťaz s dĺžkou 50 cm. Mám tam hranatý zub s delením 3,8, bodiaca drážka 1,6 mm a prstienok alebo reťazka na bubne spojky má 7 zubov na obidvoch pílach. Podľa mojich uší je akcelerácia zhruba rovnaká, ale zdá sa mi, že Husqvarna je na tom o trošku lepšie. Neviem, posúďte, vy napíšte do komentárov. No a čo sa týka maximálnych otáčok, počul som, že štýl 500 má trošku vyššie otáčky. Takže si to poďme na záver shrnúť. V minulom teste bola Husqvarna v originálnom stave pomalšia od štýl 500i o 12,8%. No a v dnešnom videu sa ukázalo, že bola Husqvarna rýchlejšia od štýl 500i o 2,7%. Takže Ladislavovi sa podarilo zvýšiť výkon o 0,8 kW z pôvodných 4,3 na približne 5,1 kW. Môj pocit od začiatku testovania bol zhruba takýto, ako ste videli dnes v teste, v rýchlosti v reze. Píly som bral do ťažby striedavo. Jeden deň som používal Husqvarnu, druhý deň som používal štýl 500, aby som to vedel zhodnotiť a prirovnať. No a vždy som mal pocit z tej Husqvarny, že ide o niečo lepšie, alebo je trošku dravšia a má ten rez rýchlejší. No a nakoniec sa to potvrdilo, aj keď s minimálnym rozdielom. No a môže to byť aj spôsobené tým, že v začiatkoch som používal aj originálnu lištu Husqvarna, ktorá má vodiacu drážku len 1,5 mm a je to rozdiel oproti hrubšej lište štýl, ktorá má 1,6 mm, takže tam bol ten rez o trošku rýchlejší. No a na záver zo pár slov k tejto úprave Husqvarny 572 XP odo mňa. Husqvarna 572 je dosť ťažká pila na to, aby som si ju ja osobne dal upraviť a ten výkon je aj tak len taký istý, ako dosahuje štýl 500, ktorá je o zhruba 0,5 kg ľahšia.
Mne sa osobne páčila viacej úprava čínskej motorovej pily alebo napríklad motorovej pily japonskej výroby Echo, ktorú mi poslal Ladislav nedávno. Takže ja by som skôr išiel do menšej váhovej kategórie a zvyšoval výkon smerom hore. Kanál Amles vám ďakuje za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre a odbery. Dúfam, že sa vám video páčilo. No a ja pre vás pripravujem podobné video, kde budem porovnávať Styl 261 CM a Echo 501 SX. Echo mi poslal Ladislav, samozrejme s navýšeným výkonom, takže tam sa dozvieme tiež, o koľko sa podarilo ten výkon navýšiť. No a píly porovnám tak vizuálne aj technicky. Poviem nejaké tie rozdiely, plusy a mínusy. Takže sa máte na čo tešiť. Ďakujem vám ešte raz a ahoj.